Práve tak napokon to vyšlo v predĺžení, ten zápas tvojho pohľadu, aký bol, viedli si od začiatku? No, som rád, že nám to tam padlo, dali sme 3 rýchle góly a brankár nás opäť dneska držal, hrali sme bojovne, ale veľká ďaká patrí práve brankárovi, ktorý obidva zápasy chytal vynikajúco. Tesne pred koncom 13 sekúnd inkasovaný gól, bol tam chyba 4 hráči na jednom mieste, tak čo sa dostalo? Teraz je to už nepodstatné, pretože sme vyhrali, takže nás to vôbec netrápi. Keby sme prehrali, tak si to určite vydiskutujeme, ale tak to nie je potrebné, si myslím teraz. Či splnený cieľ jeden zápas vyhrať vonku? Samozrejme, je to veľká vec, lebo teraz hráme doma, dúfam, že prídu diváci, ako nás prišli podporiť aj dnes, aj včera a doma to hádam zlomíme. Rád na tú psychiku je asi veľmi dobré, že aj keď si stretli to vedení príjemné, dokázali ste to urvať v tom predĺžení? Samozrejme, ukázali sme, že to mužstvo je ozaj súdržné a sme pripravení bojovať jeden za druhého a to dneska rozhodlo, čiže pre nás je to určite veľká výhra, ešte dokonca v predĺžení vyhrať Zámkov, ideme s lepšími hlavami do tých ďalších dvoch zápasov, si myslím. 4 tretiny si mali problémy s vylúčeniami a dneska v tej prvej, potom to druhá tretia už bola podľa predstavy. Áno, to nás najviac mrzí, pretože to stojí veľa síl a tým pádom niektorí hráči sa nedostanú na ľad a niektorí hrajú práve veľa. Ale budeme sa toho vyvarovať doma určite, lebo to play-off rozhoduje zápasy. Napríklad včera to rozhodlo zápasy dve presilovky 5-3. Dneska sme to super uberánili, to 5-3 a preto sme vyhrali. Ty si tie Zámky načal si tvojim golom už hneď na začiatku, že to si strieľal, nahádzoval si to, ako si to videl? Nie, strieľal som, dostal som mu za seba a videl som, že nemám čo iné urobiť a Ben išiel veľmi dobre do brány, tak som to skúsil a brankár na to nezareagoval. Čo spraviť s tým, aby ste nestrácali to vedenie? Včera ste vyhrávali, dneska ste vyhrávali, ako ste stratili to vedenie? No, mohli sme aj prehrávať, lebo aj Román chytal skvele a musíme byť disciplinovaní, nemôžeme byť vylúčovaní a musíme hrať na 60 minút naplno všetci. Čo bol taký rozhodujúci moment? Bol tam niečo také, že si ho videl, alebo si videl? No, ten bol stále to srdiečko naše a brankár. Nezamrazilo vás medzi lopatkami, keď Nové Zámky vyrovnali 13 sekúnd pred koncom na 3-3? Zamrazilo, no. Bol to nepríjemný moment, tak bolo to 13 sekúnd, predsa už som veril, že to spravíme, že odnášame si to víťazstvo, ale tak aspoň dali sme ten gól v tom predĺžení a ten gól má pre nás cenu zlata. Ideme ďalej a verím, že to hráme ešte doma taký dobrý výsledok. Idete domov na vlastný ľad svojím spôsobom, je to taká psychická výhoda za stavu 1-1, ale určite Nové Zámky budú kde to je risk. Je to špecifický zimák, no. Nechodia ku nám radi a verím, že my to využijeme v náš prospech. Možno trošku zhodnotiť ten zápas, že čo možno rozhodlo si dať Igora Pratreka? Tak bol to dobrý zápas pre nás, pre nich, myslím, že pre fanúškov všetkých radosť za takýchto zápasov napínavých a čo rozhodlo, asi to cenie, chceli sme viac možno ako včera, sme to prikovali na svoju stranu a to rozhodlo, je dobrý začiatok a všetci makali, plnili to, čo mali, čiže to rozhodlo. Napriek tomu, že podobne ako včera si stratili to vedenie, asi je veľká vec po psychickej stránke, že dostanete ho 13 sekúnd pred na 3-3, ale rozhodnete v predĺžení. Tak určite je to veľká vzpúha pre nás, pretože stav sa 1-1, ideme domov na 2 zápasy, čo je výborné a je to silný moment pre mužstvo, keď sa toto udeje. Udialo sa nám to párkrát v sezóne, že sme dostali v tých posledných 20-30 sekúnd gól v zápase a stratili vedenie alebo prehrali, čiže na to, že sme to dneska zvládli, otočili, vyhrali predĺženie, je výborné. Rado stále rozprával o tom veľkom srdci toho týmu, že tiež si to možno niekto podobný? Tak určite, jednoducho kvalita v týchto častiach vyraďacích bojov, kvalita bude menšia na našej strane ako superov a jednoducho my len tým srdcom cením a plnenie toho, čo máme robiť, môžeme uspieť. V tom prvom zápase trošku zbrzdili vylúčenie, dnes v prvej tretine, tiež ich bolo viacero. Asi teší aj to, že tá druhá, tretia tretina už bola čistá? Jasné, tak to bolo dôležité. Minulý zápas sme mali 16 minút oslabení, čo je veľmi veľa, to je skoro 1/3. Tento zápas tiež sme začali dobre, mali sme tam vylúčenia, no nakoniec sme to tak trošku ustrihli a ustáli a hrali sme normálny zápas. Čo máš originál výkon brankára Petrika? Tak myslím si, že ich dal výborne, takisto aj včera, aj dnes. Včera taktiež zachytal veľké šance. Nové Zámky sú kvalitný tým, oni majú šance, majú tam dobrých hráčov a podržal nás. Ďakujem, gratulujem.